Pondelkový hudobno-umelecký program zakončila prednáška s názvom Čo neviete o káve. V komornom zoskupení účastníci diskutovali o tomto nápoji a samozrejme ochutnávali. My chceli ľuďom približiť, čo to o histórii kávy a kávovníka ako takého, odkiaľ pochádza, ako pripraviť kvalitné alebo dobré espresso. Káva pochádza z Etiópie a do Európy sa rozšírila v 17. storočí. Nápad upražiť kávu sa zrodil po tom, čo mohutný požiar spálil tisíce kávových zrn. Ten uvoľnil neuveriteľnú arómu a odvtedy sa káva pripravuje tak, ako aj dnes. Možno, aby sa naučili rozlišovať, nechcem povedať dobrú kávu od zlej. Ono je to komplikované, lebo tých zmesí je veľa a každému chutí niečo iné. Jeden druh kávy je kyslejší, ďalší druh kávy je horkejší. Najkvalitnejšia káva sa vyrába z plodov kávovníka arabského a do jedného balenia sa zvyčajne dostane zmes niekoľkých druhov tzv. Arabiky. Typická je pre ňu kyslá chuť, no niektorým viac chutí v kombinácii s robustou, ktorá je tmavšia a horkejšia. Káva je bohatá na antioxidanty a ak je pripravená správne, môže mať blahodárne účinky na organizmus. Z ochutnávky kávy Alexandra Kazlovová.